Dneska začíname ďalší deň našej duchovnej obnovy a budeme sa venovať téme, ktorú sme slúbili, 5 kameňov proti Goliášovi, ktoré nám dáva naša nebeská matka, kráľovná pokoja v Medžugorí, s tým, aby sme dokázali bojovať proti zlému. Na začiatok poprosíme Svätého Božieho Ducha aj cez krátku modlitbu, aby nás všetkých osvecoval a posilňoval. Požehnaný Boh náš teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobrá a darca života, príď a prebývaj v nás, oči z nás od každej poškvrny a spás dobrotivý naše duše. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pán Ježišu Kriste, zošli svojho Svätého Ducha na všetkých nás prítomných, aby sme rozumeli slovám, ktoré nám dneska chceš odovzdať, aby sme porozumeli všetkým Tvojim výzvam, aby sme ich dokázali chápať, vnímať, počuť, a pochopiť, uskutočniť v našom každodennom živote. Preto nás Ty sám, Pane, žehnaj svojou božskou pravicou na príhovor svätej sestry Faustiny, na príhovor matky kráľovnej pokoja z Medžugoria, Miriam, malej Arabky, svätého Šarbela i všetkých svätých mene Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Zaiste poznáme príbeh zo Starého zákona, kedy izraelské vojska sa mali postaviť proti svojim nepriateľom a keď sa zdalo, že vojna je nevyhnutná a tie vojska sa tam zosekajú, tak kto si prišiel s návrhom, že prečo by sa všetci vojaci mali byť? Či nie je lepšie, že by ste vy postavili jedného muža bojovníka, aj my postavíme jedného muža bojovníka, oni nech sa pobijú a kto vyhrá, tak bude všetko jeho. No, taký návrh bol vcelku rozumný, nech nezomierajú tisíce, aj tak v tých predchádzajúcich vojnách mnohí zomreli, tak sa vlastne dohodli, že tak aj urobíme. Návrh sa zdal byť vcelku rozumný až do okamžiku, kedy Filištínci neposlali svojho bojovníka. A bola to taká ozruta, taký obor, taký chlap, ktorého v Izraeli nebolo. A vtedy izraelský kráľ pochopil, že to bola pasa. Že oni tam nemajú koho postaviť. Že nepozná žiadneho svojich mužov, bojovníkov, ktorý by bol taký veľký, taký silný, taký ozrutný, taký, ktorý by dokázal premôcť tohto bojovníka. A každého, koho oslovili, ten povedal, že nie, že nebude bojovať, pretože v prvom rade nechce prehrať, nechce zradiť svojho kráľa, svojho kráľovstvo a priviesť kráľovstvu nejakú pohromu. A tak už niekoľko dní zháňali nejakých bojovníkov, ale nikto sa do tejto služby nehlásil. A dozvedel sa o tom pastier Dávid, mladúčký chlapec, útlý, malý, štíhly, slabý. Ale počul, že ten Filištinec sa vysmieva a rúha sa Bohu. Počul, že nikto nechce ísť.
A tak ostal veľmi zahambený z toho, že v Izraeli sa nenájde nikto, kto by bojoval za živého Boha, za pravého Boha, za Boha Izraela. A tak povedal, ja pôjdem, ja budem bojovať. A všetci na ňo tak pohrdavo pozreli, ty, veď ty nevieš ani s mečom narábať. Veď ty ani ten oštep, na koľko, na 15 metrov zahodíš. Veď keď sa ten obor zaženie, tak sám poletíš na 20 metrov. Ale on povedal, ale ja sa nebojím, pretože hoď som len pastier, ja som tu na v púšti musel bojovať s levmi, všelijakými tými dravcami, ktoré ohrozovali baránkov, ovce. A budem bojovať. Nikto nechcel a tak kráľ povedal, no tak dobre, dám ti aspoň svoje brnenie, aby si dlhšie vydržal. No ale keď mu to všetko navliekli na ňo, tak on sa v tom cítil akýsi taký nesvoj. Hej, to brnenie bolo veľké, on bol malý. No, ženy, viete, ne? A keby ste zobrali šaty o 5 čísla väčšie, sa v nich stratíte, tak asi by ste tiež boli nesvoje. No, však aj my chlapi, to je jedno. A David povedal, nie, nebudem bojovať v tomto. A s čím budeš bojovať? A on hovorí, no tak s tým, čo aj na púšti. Mám svoju palicu, ktorou zaháňam tých levov, hej, tých šakalov, a mám svoj prak. A to mi stačí. No každý krútil neveriacky hlavou, ale nikto nechcel ísť bojovať. Keď vyšiel tento malý chlapec, ten filištinec sa pozeral a hovorí, chcete ma uraziť? Čo som ja pes, že sa na mňa poslali toto štenia s palicou? A začal sa vysmievať z tohto chlapca. To nenájde sa u vás žiaden bojovník, ktorý by bojoval proti mne? A začal sa rúhať. Nielen chlapcovi, nielen Izraelitom, ich kráľovi, ale aj Bohu Izraela. Ale dokedy sa takto rúhal, tak Dávid nečakal, ale zobral svoj prak, zobral si predtým 5 kameňov do toho svojho mešca, vybral jeden kameň, tým prakom zakrútil a presným úderom obra trafil rovno do hlavy, do čela. Ten padol na zem omračený, David pribehol a jeho vlastným mečom mu odtiaľ hlavu. A keď zdvihol tú hlavu, tak filištinci sa všetci dali na útek. Nikto nečakal, lebo povedali si, keď toto dokázal ten maličký Dávid s ich obrom, čo dokáže zbytok toho vojska. A nikto už nechcel bojovať. Všetci sa dali na bezhlavý útek. My v Božom slove čítame v liste apoštola Jakuba, že vzoprite sa diablovi a ujde od vás. Vzoprite sa mu pevný vo viere a ujde od vás. My stále zabudáme, že keď sa chceme postaviť sami proti diablovi, tak sme slabí. Ale keď si uvedomíme, že proti nám, alebo teda za nami je vlastne Matka Božia, tak vlastne sa nemusíme až tak báť. Nepamätám si názov jedného filmu, ale určite ste ho videli, lebo ten záber, jak sa hovorí, že obletel celý svet, to video sa stalo takým veľmi virálnym. A bolo to také veľmi krásne video, kde jedno malé medvieďa bolo prenasledované pumou. Neviem, či ste to videli. Da ktorí kývete, da ktorí nie. Pre tých, ktorí ste to nevideli, tak v krátkosti približím. A v prírode sa dejú všelijaké veci a samozrejme, že za obeť vždy padnú tí najmenší, najbezbranejší, teda mláďata. No a tu na obeťou sa malo stať jedno medvieďa. Maličké, krásne, huňaté, plišaté, ale kde si sa zatúvalo, nemalo svoju matku a to chcela využiť puma, ktorá ho chcela teda zožrať. Zdalo sa, že to medvedia je proste ľahkou korisťou. Aj ho prenasledovalo, aj to medvedia utekalo, všetko cez rieku, cez všelijaké stromy, priepasti. Až nakoniec tou pumou bolo zahnané na jedno miesto, kde už vlastne nemalo kde ujsť. A bolo zjavné, že teraz sa približí ten útok, puma sa pomaličky zakradala a už sa chcela teda vrhnúť na to medvedia. A to medvedia od toho strachu
ale zároveň aj jak sa hovorí, takéto posledné vzopretie sa tomu zlu, tak sa teda postavilo na to zadne a začalo kričať hrozne, jak medveď, keď reve. A zrazu videl, že tá puma, hej, že tá puma sa úplne zľakla a začala cúvať a začala utekať preč. A to mláďa, hej, také vystrašené, hej, s takou úľavou, že konečne, že odišla preč, že jak som to dokázal. A keď sa tak otočilo a za ňou stala veľká medvedica na zadných nohách, ktorá tiež revala, ale keďže to malé revalo o dušu, nepočula ani svoju matku, ale s úľavou pribehlo ku nej. Hej, tá puma utekla nie na rev toho medvediata, ale pretože revala tá veľká medvedica vzadu. Preto sa zľakla. Takže vlastne aj my, keď budeme kričať k Bohu o pomoc, Boh ťa vypočuje, Boh ťa vyslyší, a o to skôr naša nebeská matka, lebo sme sa včera rozprávali a aj otec duchovný mi vravol, že najradšej by som ti vstúpil do tej kázne a povedal by som ti o všetky tých zázrakov rúženca, ktoré sa udiali tu na, v tejto farnosti. Tak hovorím, oče, som rada a verím, že ešte nájdeme si čas, aby sme o tom porozprávali. Pretože tých zázrakov, ktoré Panna Mária koná pre svoje deti, je obrovské množstvo. Obrovské množstvo. A verím, že aj vy máte nejaké tie svoje svedectvá a kľudne cez prestávku mi ich môžete tiež porozprávať, čo všetko Boh urobil alebo Panna Mária v vašom živote. A tak teda, keď sa vrátime teda k tomu, že k tej výzbroji, ktorú nám dáva Panna Mária proti diablovi, tak vlastne ona nám dáva 5 jednoduchých bodov, ktorým je svätá spoveď, sviatosť zmierenia, časté sväté príjmanie, je tam modlitba rúženca, je tam čítanie svätého písma a máme tu na aj pôst o chlebe a vode. Tak poďme si pomaličky rozobrať jednotlivé tieto veci. Tieto veci, tieto sviatosti, ktoré nám Boh dal, sú vlastne takým Božím darom, ktorým sa my môžeme zjednotiť s Ježišom Kristom. Úplne bytostným spôsobom, hoci to všetko nevidíme. Napríklad Katarína Emerichová, veľká nemecká mystička, ktorá žila viac ako 30 rokov len z Eucharistie, nejedla, nepila, nespala, nebrala lieky, napriek tomu nechudla, nestrácala hmotnosť, ale zároveň mala stigmy, veľmi veľa krvácala a napriek tomu, jak sa hovorí, že žila. Žila len z Eucharistie. Hej, čiže Boh nám dáva takéto znamenia prorokov týchto čias, aby sme chápali a verili, že tie sviatosti naozaj sú sviatostiami života večného. Že to, čo povedal Boh, že kto je moje telo, pije moje krv, má život večný, že naozaj platí. My častokrát o týchto veciach hovoríme len tak teoreticky, pretože sme si zvykli, že však chodím na toto sväté príjmanie, chodím na svätú spoveď a nevidím možno, že nejaké väčšie účinky alebo nejakú zmenu v svojom živote. Ale napriek tomu, okolo nás je množstvo takýchto znamení, zázrakov, divov, ktorými Boh chce jednoznačne potvrdiť, že je prítomný a je živý v každej jednej sviatosti. Katechizmus nám hovorí, že sviatosti to sú neviditeľné, alebo teda viditeľné znaky neviditeľnej Božej milosti. Že my ho napríklad príjmame chlieb počas svätej omše, ale v tom chlebe je vlastne ukrytý Kristus. Aj keď nevidíme očami, že je to Kristus prítomný, ale množstvo eucharistických zázrakov, ktoré Boh nechal počas týchto storočí pre nás ako svedectvo, nám hovorí o tom, že je to naozaj tak. Alebo tých mystikov, ktorí žili len z Eucharistie, to je všetko dôkaz toho, že Eucharistie je živá, že je práva. Že je živá a že je práva. A takisto sa to týka všetkých ostatných sviatostí. Keď sviatosť zmierenia, keď vyznávame svoje hriechy, aj my by sme mohli povedať, čo je ľahšie, povedať človeku, odpúšťajú sa ti hriechy, alebo povedať, staň a choď, zober si svoje lôžko. Ten istý problém mali Židia, že jak môže tento povedať, odpúšťajú sa ti hriechy. Ale Ježiš povedal, aby ste verili, že sa mu odpúšťajú hriechy, tak povedal tomu uchrnutému, zober si lôžko a choď domov. Lebo oni potrebovali vidieť viditeľný znak. Ja som v svojom živote a v praxi exorcistu zažil množstvo takýchto viditeľných znakov,
A preto vôbec o tom nepochybujem a dneska vám o všetky týchto veci chcem svedčiť. Začneme so sviatosťou zmierenia, pretože postupne, keď budú prichádzať otcovia, tak aby ste aj vy ste sa mohli vyspovedať, vyznať svoje hriechy. Sviatosť zmierenia. Panna Mária nám hovorí, aby sme chodili aspoň raz mesačne. Hovorí nám to aj vo Fatime. Práve preto máme 5 fatimských sobot. Žiada, aby sme odčiňovali svoje hriechy. Žiada, aby sme aj samotnú svetú spoveď obetovali na odčinenie hriechov. Predovšetkým tých hriechov, ktorými urážame či boské srdce Ježišovo, alebo nepoškvrnené srdce Panny Márie. Teda ísť na spoveď s týmto úmyslom, to je tiež veľmi dôležité. A jeden z tých z tých bodov, ktoré nám Panna Mária dáva vo Fatime. Ježiš cez svätú Margitu Alokok nám tiež dáva príležitosť na spovede. Hovoríme o prvých piatkoch, 9 prvých piatkov, dáva tam aj konkrétne prísľubenia. A tiež je taká otázka, že prečo práve 9 prvých piatkov? Mnohí teologovia hovoria, že 9 krát počas každého prvého piatku ísť na spoveď, to je 9 mesiacov. Čo je 9 mesiacov? To je doba tehotenstva. To je doba nášho prenatálneho vývoja. To je doba, kedy človek sa rodí v útrobe svojej matky, aby sa potom mohol narodiť. Čiže keď ty pravidelne začneš chodiť ku spovedi, keď aspoň 9 krát za sebou, teda pravidelne budeš chodiť ku tej spovedi, tak ty sa môžeš duchovne narodiť, premeniť. Neznamená to, že keď sa narodíš, už budeš samostatný. Nie. Aj dieťa, keď sa narodí, je stále závislé od svojej matky. Aj to dieťatko, ktoré sa narodí, ešte stále musí sať materské mlieko z prs svojej matky. To dieťatko musí byť tiež prebaľované, krmené, mojkané a neviem čo všetko. Musí mať úplnú starostlivosť svojej matky, dokedy nedospeje do zrelosti svojho veku. Ale každé dieťa sa raz musí narodiť. A preto, ak aj neobrátený človek, alebo človek, ktorý možno, že dlho sa nespovedal, tak mnohí by chceli zakúsiť zázrak premeny svojho života hneď okamžite. Nie každý má to šťastie. Sú takí ľudia, ktorí zažijú také náhle zázračné obrátenie, raz sa vyspovedajú a už majú všetko jasné. Ale pozor, myslím, že cirkev má s tým skúsenosti a preto aj v tých prvých storočiach, keď vlastne boli tí katechumeni, ktorí sa pripravili na krst, to boli ľudia obrátení, ale bol 2 roky katechumenát. 2 roky bol katechumenát a on slúžil na to, aby tí, ktorí sa obrátili, aby potvrdili svojim životom svoju túžbu ku Kristovi. 2 roky potrebovali na to, aby dozreli v tej svojej viere, aby mohli sa začleniť do spoločenstva. A cirkev vedela, že bolo množstvo takých, ktorí sa síce zapálili za Ježiša Krista, ale potom prišlo prenasledovanie, starosti tohoto veku a iné okolnosti a oni potom nejakým spôsobom odpadli. Takže 2 roky bola takáto príprava v rámci katechumenátu. Títo katechumeni mali počas tých 2 rokov zakázané brať na seba nejaké väčšie cirkevné služby, funkcie, ako bolo diakonát, alebo kňazstvo, alebo nejaká biskupská služba. Museli čakať, museli sa osvedčiť až tak. Keď boli vyskúšaní, keď boli preverení, až potom mohli sami ísť príkladom pre tých ostatných. Takže aj my nechcíme preskočiť všetky tieto obdobia, ktoré nám Boh dáva do nášho života. Všetko má svoj čas a pravidelná spoveď je vlastne tiež takým časom, kedy sa duchovne rodíme, kedy sa potrebujeme akosi duchovne narodiť, potrebujeme duchovne dozrieť, prejsť akosi veľmi podstatnou etapou nášho života, aby sme sa potom mohli narodiť a zase príjmať už ďalší pokrm. Takže 9 mesiacov pravidelných tých spovedí ti môže spôsobiť práve takéto duchovné narodenie. Pamätajme, že keď Margita Alokok veľmi túžila potom, aby sa stala svetou, tak po mnohých modlitbách Ježiš nakoniec toto jej želanie splnil, zobral jej srdce, na chvíľu ho vložil do svojho božského srdca, chvíľu ho tam podržal a potom jej vrátil to jej srdce,
ale už čisté, prežiarené, očistené, uzdravené, sväté, žiariace. A ona vlastne bola potom schopná milovať tak, ako nás miluje Pán Ježiš Kristus. Takže aj my sa takto potrebujeme očistiť skrze Ježiša Krista. Aj my potrebujeme byť prepojení s tým božským srdcom, aby sme aj my mohli milovať tak, ako nás Ježiš miluje. A práve v sviatosti zmierenia sa toto všetko deje, že Boh berie to tvoje srdce, ktoré je plné hriechu, špíny, neprávosti, rôznych závislostí, nejakej nečistoty, rôznej ľudskej slabosti a neprávosti, všetkého toho, čo nás spútava, zväzuje, ktoré nás poškvrňuje, ktoré nás zahambuje. Lebo sám Ježiš hovorí, že čo poškvrňuje človeka. Tak ako Židia, že tieto pokrmy alebo tamtie pokrmy je s neumytými rukami, to poškvrňuje srdce človeka. Ježiš hovorí, že nie. Že všetky tie nečistoty pochádzajú z ľudského srdca. Že z ľudského srdca pochádzajú všetky smilstva, krádeže, rúhania, preklínania, zlorečenia, mágia, vraždy, akákoľvek iná nečistota každého druhu. Z ľudského srdca. Lebo všetko sa to začína myšlienkou, všetko sa to začína v našom hlave. Každý hriech je iba dokončením toho, čo sa stalo v našej hlave, alebo v našom srdci, v našej myšlienke. Hriech je uskutočnením tej našej nečistej myšlienky. A preto človek si musí očisťovať srdce. Preto človek musí dbať na to svoje srdce. Preto Panna Mária stále hovorí, drahé deti, prežívajte svätú omšu srdcom. Spovedajte sa srdcom. Modlite sa rúženec srdcom. Modlite sa srdcom. Ježiš hovorí svätej sestre Faustine, čítaj Božie slovo srdcom. Nielen rozumom, nielen kritická metóda, teologická metóda, historická metóda. Keď si chceš študovať históriu, tak chod na historickú fakultu. Chceš filozofiu, chod na filozofickú fakultu. Keď chceš toto dielo čítať ako nejakú poéziu alebo nejaký román, tak ja neviem, chod na nejakú inú umeleckú fakultu. Ale keď chceš ho čítať ako Božie slovo, tak ho čítaj srdcom, aby sa Boh mohol dotknúť tvojho srdca, aby ho mohol premeniť, aby si mohol pochopiť. Áno, v tejto knihe nájdeš aj históriu, aj poéziu, aj prózu, aj dejiny, nájdeš tam aj filozofiu, nájdeš tam svetonázor, nájdeš tu na všetko, ale v prvom rade je to list, ktorý Boh napísal pre teba, pre tvoje srdce a ty ho musíš čítať nie inak ako srdcom. A aby si ho mohol lepšie pochopiť, tak to srdce musíš nechať očistiť Ježišom, práve tak ako svätá Margita Alacoque. A to sa deje práve v sviatosti zmierenia. Je nám všetkým jasné, že možno, že nebudeme mať taký mystický zážitok ako práve ona, ako svätá Margita Alacoque, ale každý z nás môže v tej sviatosti zmierenia prežiť, alebo teda prijať to podstatné, čo nám vlastne tento mystický zážitok ponúka, teda očistenie svojho srdca od hriechov. Keď sme boli na jednej teda konferencii pre exorcistov v Ríme, ktoré poriadala Medzinárodná asociácia. A boli tam, no tak ako to býva, prednášky, ktoré boli nudné, boli prednášky, ktoré boli zaujímavé. Keď rozprávali exorcisti z praxe, tak to bolo veľmi zaujímavé. Keď nám rozprávali univerzitní profesori, ktorí na exorcizmoch nikdy neboli a prednášali iba takú suchú teóriu, tak sme pritom aj driemkali, jak sa hovorí. No a za nami tak sedel akýsi, nepoznali sme, taký mladý muž a hovorí, otcovia exorcisti, že poďte večer do baziliky Kozmu Damiana. Tam uvidíte, ako sa vyhaňajú démoni. My sme tak pozreli, že kto to je. Nikdy sme toho človeka v živote nepoznali, nevideli sme ho. No ale trošku sme sa porozprávali a pozvanie sme prijali. Bol to taliansky charizmatik Dario Gritti, ktorý spolupracoval s Gabrielom Amortom. To sme sa až potom neskôršie dozvedeli, no a boli sme zvedaví, že čo ako, tak sme tam prišli večer do tejto pápežskej baziliky Kozmu Damiana, no a to vám boli veci. No v prvom rade ich mučil aspoň jednu hodinu katechézami, tak jak ja vás tu namučím. Pretože všetci ľudia, čo chcú ľudia, hneď a zaraz tak, že by dobre bolo a že by som ja nič nemusel urobiť. Hej, pán doktor, takže by dobre bolo.
Chceme, že by nás nebolili zuby, ale zuby si umývať nebudeme. Pán doktor, že by ma, neviem, pľúca neboleli, ale fajčiť budeme ďalej. Že by ma pečinka nebolela, peče nebolela, ale piť budem ďalej. Hej, čiže máme takéto tendencie, nemení svoj život, že je nám dobre v tom našom hriechu. A preto aj ten Dario Gritti, prvne sa dostali k tým modlitbám za oslobodenie a uzdravenie, tak vždy mal minimálne hodinovú katechézu, aby tých ľudí poučil, aby im to vysvetlil. Po tejto katechéze sa začal modliť a kladol ruky na ľudí a teda na koho tie ruky položil, tak tí vlastne išli k zemi. Tak my sme tam stáli, pozerali, čo sa deje, reku, len nech na mňa nekladie, nech ja nespadnem. Tak všetci tak padali, hej, tak sme pozerali, čo sa to vlastne deje. V skúške som obstal, nepadol som. A potom vlastne, keď prišiel dopredu, hej, tak tam bolo tak dievčata z toho modlitebného týmu, alebo tí, ktorí tam spievali, tak stali v takom rade, on urobil iba tak fúkol na nich. A všetci popadali, jak zrno kvasu. Sme len tak pozerali. Čo sa to deje? Keby som ja mal takú moc, fúknem a všetci popadajú. Nie, to by bolo. Keby som mal takého Božieho Svätého Ducha. No ale potom bolo zaujímavé, že tí, ktorí možno, že nepopadali, tak na nich potom tiež kladol ruky a predo mnou tam bol nejaký človek, nejaké dva lavice dopredu, takže som mal možnosť ho vidieť, počuť a on teda tiež chcel, že aj na mňa polož ruky, aj mňa uzdrav. A on tak na ňoho pozrel a hovorí, že nie. Nebudem sa na teba modliť. Tam choď ku kňazovi a najprv choď a vyznaj svoje hriechy. Ten sa začervenal, lebo dlho nebol na spoveď a mal nevyznané hriechy. Ale pochopil, že ten charizmatik videl do jeho srdca a preto išiel ku najbližšiemu kňazovi, vyspovedal sa, potom na ňo vložil ruky a potom spočinul v Duchu Svätom. A vtedy som si tak uvedomil, čo je viac. Čo je viac? Čo je viac? Odpúšťajú sa ti hriechy? Alebo to, že by ľudia padali, keď na nich položíme ruky, alebo fúkneme? Ja som si myslel ako kňaz, nie, že dôležitejšie, aha, že to je také viditeľné, to je také vizuálne, také emocionálne, také bombastické, nie, že on spadne. Ale Dario povedal, že nie. A pri osobnom stretnutí nám kňazom boskal ruky. Lebo povedal, vy kňazi máte tú moc zväzovať a rozväzovať hriechy. Ja túto moc nemám. Ja som len videl, že ten človek má hriech. Ale ja ten hriech nemôžem rozrešiť. Ja s tým hriechom nemôžem robiť nič. Ja ho len vidím. Kiež by som ich nevidel, lebo to není pre mňa príjemné, že vidím hriechy ľudí, všelijakú nečistotu a nepravosti. Ale nemôžem s tým urobiť nič. Vy ste Kristovi zástupcovia, vy môžete rozrešovať, vy môžete odpúšťať tieto hriechy, môžete rozväzovať. A vtedy som si prvýkrát ako kňaz po nejakých 12 rokoch kňazstva uvedomil, že akú vlastne moc vlastne mám. Moc zväzovať, rozväzovať, odpúšťať hriechy. Dovtedy ma to ani len nenapadlo. Bolo to také automatické, také bežné. Človek nikdy nevidel dôsledky toho svojho konania, teda rozväzujeme, prežehnáme, ale navonok nič nevidíme, že by sa čosi dialo. A tam som prvýkrát v živote videl, že čosi sa deje. Že ten človek potrebuje mať teda rozrešenie, odpustenie týchto hriechov, až potom aj tá ďalšia modlitba v Duchu Svätom bola účinná, až keď mu boli odpustené hriechy. A trochu inak som sa začal dívať aj na toto svoje kňazstvo, aj na všetko to, čo my kňazi robíme. Postupne aj tá služba exorcistu a záujem o mystikov a svätých ma privedli k tomu, aby človek začal vnímať lepšie
ten neviditeľný svet, ktorý je okolo nás, ktorý Boh čas od času zviditeľňuje, aby nám ukázal svoju moc. Katarína Emerichová napríklad hovorí, že keby kňazi videli, čo sa deje na oltári, nikdy by svetu omšu neslúžili. Nikdy. Pretože keď kňaz pozdvihuje baránka, hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta a v zapätí láme toho baránka, tak hovorí, že vtedy je tam prítomný Ježiš, ktorého kňaz, keď láme, ho trha na poli. Ten oltár je doslova, že krvavý, krv strieka, je to doslova masaker. A keby toto kňazi videli, tak by od toho oltára zutekali a nikdy by túto obetu nerobili. Tak toto vnímala, tak toto videla Katarína Emerichová, veľká mystička. Ale Boh pozná našu ľudskú prirodzenosť. On vie, že my nie sme predsa kanibali, nie sme takýto, že by sme boli takýto násilní alebo krvaví. Preto Boh sa ukryl do tohto chleba, lebo vedel, že chlieb je pre nás čosi prirodzené, čosi, bez čoho nemôžeme žiť, bez čoho nemôžeme existovať. Ukryl sa do dôstojnej bielej hostie, aby sme ho mohli prijímať. Ale my vieme veľmi dobre, že sveta omša, sveta liturgia je sprítomnenie tej obety, ktorú Kristus vykonal na dreve kríža. Není to pamiatka na to, čo bolo pred 2000 rokmi. Aj keď hovoríme, že toto robte na moju pamiatku, ale to sú slova sprítomnenia, nie spomienky. Čiže keď zostupuje Boží Svätý Duch, on reálne premieňa, reálne sa uskutočňuje tá istá obeta, ktorá bola 2000 rokov, pred 2000 rokmi na Golgote, na Kalvárii, kedy Kristus za nás obetoval svoj život. Takže každá takáto sviatosť, ktorú kňazi a cirkev vykonáva, nás vlastne zjednocuje s Kristom v každom jednom okamžiku. Preto sú tieto sviatosti tak veľmi dôležité. Oni zásadne menia na život. Bez toho by sme tu, jak sa hovorí, že neboli, boli by sme vydaní na pospas démonom. Pamätám si, ako jedna žena chodila ku mne 2 alebo 3 roky na exorcizmy a modlili sme sa, stále sa manifestovala, vystrajala a nakoniec pri nejakom takom osobnom rozhovore som sa dozvedel, že ona vlastne dávno nebola na spoveď, vyše roka nebola na spoveď. Ja hovorím, to sa nemyslíte vážne? Tak ja tu v kuse hovorím, že sa máte spovedať, hej, ja posadnutý aspoň raz týždenne, tí, čo sú sužovaní, aspoň 2-krát mesačne, bežný normálny človek, ktorý nemá žiadne problémy, aspoň raz mesačne, a vy posadnutá, hej, a vy vyše roka ste neboli na spoveď. Hovorím, to ma tak rozčulil a hovorím, keď sa nevyspovedáte, ani ku mne nechoďte, zbytočne sa tu namodlíme, to nemá žiaden význam. Na čo? Načo ja budem vyháňať démonov, keď vy si ich držíte? Keď vy sa ich nechcete zrieknúť? Keď vy si ich tu namojkáte a sa s nimi tu nahráte? No, hanbila sa, bála sa, nie som pripravená, všelijaké výhovorky, ale nakoniec sme ju teda uhovorili, aby sa predsa len vyspovedala, pomôžeme, nič sa nebojte, prejdeme si všetky 10 Boží prikázaní, hriechy vám pripomeneme, keď sama neviete, že aké máte. No a nakoniec predsa len sa vyspovedala a prekonala tú svoju hanblivosť, hanbu z tých hriechov. A bolo zaujímavé, že po tejto generálnej svätej spovedi, hej, sa jej stav veľmi výrazne zlepšil, veľmi výrazne zlepšil. Už pri tom rozrešení, kedy som rozrešoval, tak vlastne z ňou triaslo, ešte bola taká manifestácia toho zlého ducha, ale hneď po rozrešení už potom sa viditeľne ukľudňovala, to zlo od nej odchádzalo, hej, až úplne bola kľudná, spokojná, vysmiatá, šťastná, že to dala, a odtedy začal rapidne teda sa oslobodzovať veľmi výraznými krokmi, veľmi výraznými krokmi. Dneska je už takmer úplne oslobodená. Ale bolo treba tú spoveď. Bez tej spovedi sa to jednoducho nedá. Spoveď je zmierenie sa s Bohom aj s človekom. Pána Maria v Medžugorí tiež nám hovorí, že ľudstvo nenájde pokoj, dokedy sa nezjednotí s Bohom, dokedy nenastane miera pokoj medzi človekom a Bohom a medzi ľuďmi navzájom. Teda tá horizontála a vertikála kríža. S Bohom musíme byť zmierení aj sami so sebou.
ľudia navzájom. Tu tiež mám taký jeden krásny príklad, kedy pani, ktorá prichádzala dlhé obdobie, pár rokov na tie exorcizmy a dokonca mi povedala, že bola na modlitbách oslobodenia 286 krát. Ja hovorím, a jak to viete tak presne? No značila som si do kalendára. Dobre. Že až tak veľa ste boli, a to ktorý kňaz vám tak venoval? No, máme takého kaplana vo farnosti, hej, v takom meste, bol ochotný, videl, že mám problémy, klobúk dole si myslím, hej, tak veľa tých modlitieb, ale stále, hej, stále bola otázka, ako to, že po všetkých tých modlitbách oslobodenia, po nejakých dvoch rokoch exorcizmov, ktoré chodila ku mne, a napriek tomu sa jej stále nezlepšoval, hovorím, že čo si není v poriadku. A nevedeli sme prísť na to, že čo není v poriadku, lebo viete, tí ľudia stále niekto iný na vine, nie? Ten je na vine, tamten je na vine, manžel bol na vine, lebo manžel bol satanista, hej, ten je robil zlé, otec je robil zlé, lebo otec ju tam ponižoval, týral, neviem čo. Hej, čiže stále bol kto si iný na vine a ja som nemal tú spätnú väzbu, lebo s tým manželom satanistom som nerozprával a jej otec na modlitby nechodil, bývali ďaleko, tak som si to nemohol nejako takto preveriť. Takže mal som iba svedectvo tej ženy, ale nič viacej. A Boh videl, že vlastne ja sám ľudskými silami nie som schopný to nejakým spôsobom poriešiť, tak to Boh vyriešil za mňa, namiesto mňa, iným jednoduchým spôsobom. Tá pani zobrala na modlitby svojich známych, manželský pár, ktorí mali tiež nejaké duchovné problémy a títo, keď som sa s nimi porozprával, tak som usúdil, že oni nepotrebujú žiadne exorcizmy, sú len tak trošku, jak sa hovorí, pohádaní, manželská kríza, nejaké nedorozumenia, potrebujú si len vzájomne odpustiť, nič iné. Je to len také vnútorné zranenie. A tak som sa nad nimi nemodlil exorcizmy, ale iba takéto modlitby za vzájomné odpustenie jeden druhému. A keď som sa modlil nad nimi, tak tá prvá žena zrazu prvýkrát za tie 2-3 roky upadla do bezvedomia a démon z nej začal kričať. A nevýjdem, dokedy neodpustí. Nevýjdem, dokedy neodpustí. A vtedy sa mi, jak sa hovorí, že rozvidnelo v tej mojej hlave, a vtedy som pochopil, že v čom je jej problém. Prečo vlastne tie exorcizmy nefungujú, prečo sú neúčinné, prečo tá pani, ktorá sa aj sa spovedá, aj chodí na púte, aj chodí na exorcizmy, aj na sväté príjmanie chodí, na vonok všetko robí, čo má, a napriek tomu sa jej stav nezlepšuje. A démon to vykričal. Nevýjdem, dokedy neodpustí. A to nás sme vlastne zistili, že aj obeť zla môže byť posadnutá nielen kvôli zlu samotnému, ktoré jej iní robili, ale aj kvôli vlastnej zatrpnutosti. Kvôli tomu, že my sami nechceme odpustiť. Kvôli tomu, že my sami sa hneváme, že sa zlostíme, že nenávidíme, že nedoprajeme, že zotrvávame v tom zle. Myslím, že je aj taký syndrom neštej štokholmskej obete, keď násilník znásilní ženu a žena napriek tomu chce zostať s tým násilníkom, nie? Je taký nejaký syndrom. Ste to možno, že počuli. Tak toto mi tak pripadalo, ako keby, hej, že bolo tej žene spôsobené zlo, ale jej s tým zlom je ako keby dobre. Chce držať ten svoj hnev, zlosť, takú tú svoju ľudskú spravodlivosť by sme nazvali, hej, lebo ona sa podľa práva sa hnevala. Podľa spravodlivosti sa hnevala, veď jej bolo ublížené. Ale ako si zabudala na to, čo Boh hovorí, že máš odpustiť aj svojim nepriateľom, máš žehnať svojich nepriateľov. A koľkokrát mám odpustiť svojmu nepriateľovi, či až 7 krát? Nie 7, ale 77 krát, stále, neustále, ustavične. Takže odpustenie, ktoré je základom sviatosti zmierenia, je vlastne veľmi potrebné pre každého jedného z nás. Bez toho sa nemôžeme pohnúť ďalej, bez toho nemôžeme fungovať. To je podstata sviatosti.
Sviatosti zmierenia sa vlastne chceme zmieriť s Bohom, s ľuďmi, sami so sebou. Chceme odovzdať ten svoj hriech, tú svoju nečistotu Ježišovi Kristovi, aby on od nás zobral túto našu nepravosť, tento náš hriech, túto našu bolesť. A tu je tiež také veľmi dôležité, že v tej sviatosti zmierenia, aj keď kňazi vám niekedy povedia, že toto není hriech, toto nemusíš hovoriť, ale mám tiež také zaujímavé skúsenosti od ľudí, ktorí mi rozprávali, ktorí mali rôzne zranenia alebo mali rôzne duchovné problémy, že sa ukazovalo, že ak v tej spovedi človek povie nielen hriech, ale aj napríklad nejaké vnútorné bolesti, ktoré ho trápia, tak Ježiš ťa môže aj od toho oslobodiť. Hovoril mi jeden reholník, ktorý bol v detstve týraný, že mal taký problém, keďže ho v kuse doma bili a stále ho za niečo ponižovali, tak bol veľmi taký nervózny a stále si z tej nervozity okusoval nechty. A mal ich také okusané, že až do krvi. A nevedel sa toho zbaviť. A toto mu ostalo nielen od detských čias, ale aj teda na strednej škole, aj na vysokej škole, aj keď sa stal reholníkom, aj keď sa stal dokonca potom kňazom, nevedel sa toho zlozvyku zbaviť. Stále mal tento problém, že si tie nechty okusoval. A stále do krvi, a stále sa mu smiali. A skúšal všetko, hoci čo, aj ho bili, aj si tam mačal do octu, aj do, neviem, štipacej papriky, a neviem, do čoho všetkého. Ale nič nepomáhalo, nedokázal tomu zabrániť. Bol to už taký zlozvyk, ktorý ho veľmi trápil, lebo ako dospelý zrelý muž, a mal takýto problém. A raz, keď sa takto spovedal, tak počul tej spovedi, že povedz to spovedi. Tak sa dostal, že sa zľakol toho a si nevšimal ten hlas. Hovorí ďalej svoje hriechy a znova počuje ten hlas. Povedz to spovedi. Počul to zreteľne a vedel, že čo má povedať, ale on sa tak za to hanbil, že radšej by povedal hoci čo iné, aj čo není pravda, ale nie toto. A už bol vlastne na konci s tými svojimi hriechmi, už nemal čo hovoriť a znova počuje hlas, povedz to, lebo budeš ľutovať do konca života. A tak nakoniec s veľkými ťažkosťami, veľmi potichučky hovorí tomu kňazovi, že má taký problém, že si tie vlastne nechty okusuje a nevie čo s tým, a už aj neviem, čo mu ten kňaz povedal, zrejme mu povedal, že to není hriech a nech sa na tým netrápi, ale on to vyznal, on to povedal a hovorí, oče, odvtedy prišla taká úľava, také oslobodenie, od toho momentu som si už tie nechty nikdy neobhrízal. Vtedy mi pán Ježiš vlastne pomohol zbaviť sa toho môjho zlozvyku, z toho môjho hriechu. Obrízať nechty nemusí byť hriech, ale je to možno, že nejaký zlozvyk alebo nejaká duchovná rana, ktorá nás môže spútavať alebo zväzovať. Svätý Ján Zlatoustý hovorí, že nestačí vytiahnuť šíp z tela, ale treba aj tú ránu uzdraviť. Každý šíp, viete, že na konci mal taký háčik. Hej, alebo keď tí vojaci vystrelili šíp, aby si ho teda jednoducho nemohli len tak vyťahnuť. Hej, ak si aj ten šíp vyťahol, keďže mal tie háčiky, tak vytrhol kus mesa. Urobil si obrovskú ranu a zväčša po takéto rane aj tak neprežil. Hej, alebo len zázrakom, ak niekto prežil. Takže preto hovorí Ján Zlatoustý, nestačí vytiahnuť šíp z tela. To je spoveď. Keď tie hriechy dáš do spovede, vytrháva šíp z tela. Ale aj tú ránu treba uzdraviť. A práve toto vyznávanie tých hriechov, niekedy aj opakované, alebo dať do spovedi aj tie vnútorné rány, to je to uzdravovanie tej našej duše. Niekedy vám kňazi povedia, že toto už nemusíš opakovať, hej. Keď budeš opakovať viackrát svoj hriech, tak si škrupulant, alebo ťa obvinia z toho, že neveríš Božiu moc, že Boh ti odpustil. Nechcem hovoriť teraz o škrupulantoch, to je osobitná kategória. To sú ľudia, ktorí sú naozaj veľmi úzkostliví. Škrupulanta spoznáte podľa toho, že príde na spoveď aspoň 5 alebo 6 papierov a štvorky, veľmi podrobne rozpísané, tých hriechov, hej, a bude na tú spoveď chodiť každé 3 dní, približne. A aj keď mu tisíckrát povie, že toto hriech není, tak on ho bude stále opakovať a donekonečna sa vypýtvať na jedno a to isté. Nechcem hovoriť o tejto kategórii ľudí, im sa treba osobitne venovať, ale ja hovorím o tom, že ty si už vyznal svoj hriech, aj vieš, že ho máš odpustený a napriek tomu ti svedomie ešte stále vytýka, že
že ešte tam čosi není uzdravené. Pamätám si v Medžugorí, keď som spovedal jednu babku, ktorá, ja neviem, mohla mať 75 rokov, možno, že neviem koľko, a ona sa vyznáva: oče, v mladosti som urobila potrat a doteraz ma to boli. A doteraz ma to trápi. A ja viem, že by kňazi povedali, že mám to odpustené, lebo už mi to viacerí povedali, ale ja sa stále trápim, lebo oni mi nedali nejakú normálnu pokutu. Len takú malú. Viete, ona sama cítila, že Oče náš, zdravá z Maria, sláva Otcu, nestačí na to, aby si odčinil hriech potratu, lebo potratu je zabitie dieťaťa. Ona cítila, vedela, že to je príliš málo na to, aby sa to mohlo vyrovnať tomuto zlému skutku. Ona potrebovala čosi viac, akési iné, väčšie pokánie. Ona ten hriech potrebovala znova vyznať cez to pokánie, aby uľavila tomu svojmu svedomiu. To je to, o čom hovorí Ján Zlatoustý, že treba uzdraviť tú ránu. A tak sme sa na ňu pomodlili modlitbu nad ženou, ktorá urobila potrat, ktorú kňazi majú, aspoň v našom byzantskom trebníku, predpísanú. V latinskom neviem, jak to je v obrade, ale u nás je takáto modlitba, ktorú by sa kňazi mali modliť. Len zo skúsenosti viem, že skoro nikto sa ju nemodlí. Ako keby aj nevedeli, že tam je taká modlitba. Potom hovorím tej žene, aby dala meno dieťatku, pretože Boh nás pozná podľa mena. Bože slovo hovorí, že prvne si sa počal v lone matky, poznal som ťa podľa mena. Nie len teba pozná podľa mena, ale tvoje dieťa, ktoré sa počalo v tvojej útrobe, pozná podľa mena. Takže ak sa stalo, že ste mali spontánny potrat alebo chcený potrat, okrem toho, že to treba vyznať sviatosti zmierenia, treba dať dieťatku meno a je dobre vhodné odslúžiť svetu omšu za prijatie do Božieho kráľovstva. Nie na odpustenie hriechov, dieťa nemá žiaden hriech, okrem toho svojho dedičného, ale omša za prijatie do Božieho kráľovstva. Tak nám to častokrát v svojich prednáškach odporúčal otec Elias Vela a mnohí ďalší známi exorcisti, ktorí sa uľavilo častokrát aj tým matkám. Je to také dôstojné rozlúčenie sa aj s tým dieťatkom. Potom veľmi vhodná forma pokáňa je duchovná adopcia nenarodených detí. Vzniklo také hnutie, ktoré sa odvoláva na Fatimu. Vzniklo v Poľsku, ale teda je rozšírené aj na Slovensku. Môže sa robiť kdekoľvek vo svete. A jeho podstatou je, že sa chceme modliť za nenarodené deti, ktoré sú v ohrození života. To znamená, nemodlíme sa za to potratené dieťatko, ktoré už nežije. Tomu pomôcť nemôžeme inak ako modlitbou. Ale modlíme sa za jedno dieťatko, ktoré síce žije, ale ktoré je v takej istej situácii, ako to naše dieťa pred tým samotným skutkom. To znamená, že rodičia rozmýšľajú o potrate, rodičia rozmýšľajú o tom, že pôjdu na ten potrat. Takže my sa modlíme 9 mesiacov, 10. rúženca, za to, aby sa dieťatko mohlo narodiť, za to, aby malo obidvoch rodičov, aby bolo vychované v rodine medzi otcom a matkou. 9 mesiacov. Toľko, koľko trvá narodenie dieťaťa. Katolícka cirkev dala tejto pobožnosti svoje požehnanie a hovorí, že keď sa takto budeme 9 mesiacov bez prestania modliť, tak s určitosťou môžeme povedať, že Boh zachráni takéto dieťatko, ktoré sa narodí a bude mať svojich rodičov. Takže ja som tej žene dal takéto pokánie, aby sa modlila, aby vynahradila za to svoje dieťatko, ktoré už nežije, aby zachránila iný život, život za život, a jej sa teda viditeľne uľavilo. Ona potrebovala čosi viac urobiť, nielen jeden Otčenáš. Takže človek potrebuje cez to pokánie dať do tej spovede trošku toho viacej. Aj keď nám kňaz nedá nejaké veľké pokánie, neznamená, že my sami nemôžeme konať pokánie. Nielen, že môžeme, a my ho aj musíme konať. Pretože sám pán Ježiš, keď zjavil cez svetu Margitu Alokok tých 9 prvých piatkov, tak vlastne aj kvôli tomu ich zjavil, že ľudia síce vyznávajú svoje hriechy, ale ich neodčiňujú, neodprosujú, nenahradzujú.
My predsa vieme, že jednou z tých piatich podmienok svätej spovede je aj to, že máš ten hriech vyznať v sviatosti zmierenia pred katolickým kňazom, máš ho oľutovať, máš si dať pevné predsavzatie, že nebudeš viacej hrešiť, že sa budeš vyhýbať blízkej pliečnosti ku hriechu, príjmeš aj teda tú pokutu, ale máš ten hriech aj vynahradiť. To znamená, ak si niečo ukradol, mal by si to vrátiť. Ak si niekoho urazil, mal by si sa mu ospravedlniť. Ak si sa s niekým pohneval, mal by si sa uzmieriť. Sú hriechy, ktoré samozrejme nemôžeš tak ľahko vynahradiť, pretože sa nedajú. Ak nemáš komu vrátiť, nepoznáš toho človeka, komu si čosi ukradol, alebo človek, s ktorým si sa pohneval, možno, že už nežije, alebo odcestoval, alebo, ja neviem, keď si išiel na potrat a dieťatko už nežije, tak život nie si schopný vrátiť, alebo keď si zosmielnil cudzoložil, tak už tento hriech tiež nevrátiš naspäť. Ale preto nám Boh hovorí, že máme vynahradzovať, máme očiňovať, máme láskou pozakrývať tieto naše hriechy. Božie slovo hovorí, že apoštol Pavol píše, že láska zakrýva množstvo našich hriechov. Láska zakrýva množstvo našich hriechov. Teda skutkami lásky môžeme pozakrývať naše hriechy. Je to ako taký duchovný zmizik. Láska vymaže tvoje hriechy. Láska vymaže tvoje nepravosti. Preto hovorí Ježiš, ako mierou meráte vy, tako sa nameria aj vám. Čo chcete, aby iní robili vám, robte aj vy im. Ak chceš, aby bol Boh k tebe milosrdný, preukazuj aj ty milosrdenstvo. Ak chceš, aby Boh ti preukázal lásku, preukazuj aj ty lásku. Takže preto aj sviatosti zmierenia potrebujeme pristúpiť s láskou a povynahrodzovať z lásky voči Bohu, potrebujeme očiniť tieto hriechy, ktoré sme popáchali. Aj keď ti kňaz dá jednoduché rozrešenie, ty sám si môžeš v rámci svojho duchovného pokánia pridať trošku viac. Môžeš získavať plnomocné odpustky za duše v očistci alebo modlitba za obrátenie hriešnikov. Ježiš hovorí svätej Faustine, že tieto modlitby sú vždy vypočuté a Bohu veľmi milé, keď sa modlíme za druhých, hlavne tých, ktorí si sami pomôcť nemôžu. Že to sa Bohu mimoriadne páči, čiže aj takáto forma pokánia môže byť. Alebo snažme sa urobiť teda to, s čím sme zhrešili, tak snažme sa vlastne aj týmto spôsobom povinahradzovať. Keď si ukradol, snaž sa vrátiť, alebo snaž sa podarovať nejakému chudobnému, hej, v tej hodnote, v ktorej si kradol, tak sa snaž vrátiť. Pamätáme si na príbeh mýtnika Zacheja, keď prišiel Ježiš do jeho domu, čo povedal. Ak som niečo ukradol, štvornásobne vrátim. A polovičku rozdám chudobným. A Ježiš hovorí, dneska prišla spása do tohto domu. Takže a ty, keď chceš, aby prišla spása do tvojho domu, keď chceš, aby Boh vstúpil do tvojho domu, tak aj ty sa snaž, aby to evanjelium, ktoré čítaš srdcom, aby preniklo tvoje srdce, tvoju myseľ, tvoje emócie, tvoje pocity, tvoj život, aby si začal naprávať to, čo si možno, že niekedy v živote pokazil, aby Boh mohol vstúpiť do tvojho príbytku. Lebo Boh nemá problém byť v dome mýtnika, v dome hriešnika. Ale do domu farizeov Ježiš nechodil. Do domu tých, ktorí si mysleli, že ja som spravodlivý. Ja nepotrebujem pokánie. Ja nemám čo vrácať. Ako si Božie slovo nám nehovorí, že by Boh chodil do domu týchto farizeov, týchto spravodlivých. Aj mu to vyčítali, nie? Že chodí medzi mýtnikov, hriešnikov. Ježiš šiel tam, kde boli pokorní. Ježiš šiel tam, kde si priznali chybu. Ježiš šiel tam, kde chceli meniť svoje životy. Neprišiel kvôli spravodlivým, prišiel kvôli hriešnikom. Takže ak si myslíš, že si hriešnik, ak si myslíš, že potrebuješ pokánie, milosrdenstvo, odpustenie hriechov, tak si na dobrej ceste k tomu, aby do tvojho života, do tvojho príbytku zavítal Pán Ježiš Kristus. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.